Miška, ahoj. Ahoj. Tak som rada, že mi dneska robíš kompanii, lebo ideme sa pozrieť do jedného obchodu. A chcem sa ťa opýtať, ako máš rada jeseň? Ja Aký milujem máš ťah? jeseň. Ja milujem jeseň, čím som staršia, tým viac. A hlavne takúto, kde je krásne, slnečné počasie, ale zároveň svieže. Áno. A keď sa to celé vyfarbuje do žltá, oranžová, červená. Terakota, všetky tieto farby, povedz. A vraj, podľa tej farebnej nejakej kompozície, ja som jesenný typ. Tak to som si nemohla lepšie vybrať. To si nemohla lepšie vybrať. No a povedz mi, akú farbu máš rada na jeseň? Lebo je ich tam veľa, je tam všelijaká okrová, terakota. Keď ideš na kolibu, tak to stojú. To je proste strašne to nádherné. Áno, tak, a pavinič, ten je úplne nádherný, ja to milujem, keď sa začína vyfarbovať, súhlasím. Ale aj všetky listnaté stromy a to je vlastne aj dôvod, prečo ja milujem listnaté stromy a vôbec nesadím ihličnaté, lebo ihličnaté sú celý rok rovnaké. A my tiež nie sme celý rok rovnakí, čiže my, ľudia, sme ako listnaté stromy, Chvála že sa Bohu. proste prechádzame všelijakými tými vývojovými fázami a sme každé ročné obdobie alebo každý rok trošku iný. A ja práve preto rada pozorujem práve tie listnaté stromy, lebo vlastne oni začínajú každý rok odznova. Áno. Púčať, nové listy, všetko. Farbiť. A teraz táto jeseň. No ja mám rada hnedú farbu. Celý život mám rada hnedú farbu, ale mám rada aj okrovú. K oranžovej som si nikdy nenašla vzťah. Áno, ale je veľa odtieňov, tak možno. Možno nesvedčí, ale možno ma vyvedieš z omylu. Uvidíme, že uvidíme. čo. Ale ja mám rada aj červenú, aj bordeaux, aj zelenú. No, tá ti svedčí, inak naozaj veľmi. Ale toto je skôr jarná, taká šťavnatá. Nie, je taká trávová. Taká trávová. Pekná. No, takže... A keď sa povie jeseň, ktorý typ oblečenia ťa hneď nápadne? Že ide jeseň a hneď ťa nápadne, že kabát, baretka, povedz. No, mne napadne ako prvé károvaná sukňa, taká širšia, možno už trošku vlnená. A k tomu také niečo kratšie, ale nie úplne, že dlhý kabát, ale taký do postiehne, možno také sako, kabátové sako, aj s opaskom, pekne so šatkou, možno nejaký klobúčik. Inak toto sú fantastické Tam klobúky. sa zastavíme, tam pôjdeme určite. Tu sa musíme zastaviť tiež, lebo pani Janderlová je skvelá klobúčnička, alebo ako sa to hovorí. Áno, a má výborné klobúky z Tonaku, ktoré... Z Tonaku, továrna na klobouky. Presne tak, to oni je sú tradícia, fantastické. Česká. Áno, presne, máš prehľad, to je fantastické. No. Veria, čo ty hovoríš na zvieracie vzory? Akože musím úprimne povedať, ja ich mám rada, ale mám ja rada, nič zvieracie, naozaj, ja mám topánky, ktoré mám normálne naozaj niekoľko rokov a ono sa to stále vracia, ale menej je viac, ja zase mám radšej nejakú zvieraciu blúzku, alebo topánky, alebo opasok. Že nie je úplne všetko. Áno, takto. že iba taký nejaký detail, aby to tak nebolo too much. Takže rozumiem. mám rada veľmi zvieracie a je to fakt, že chutné. A vidím, že stále sa to vracia. Stále. Áno, to... Či zebrované, tigrované. Úplne jedno. Minule Leopard. som videla, no áno, zebru. Vlastne nie zebru, žirafu dokonca. Aj žirafy vzor. Tie šaty boli veľmi pekné. Všetko späť. Tak toto je nádhera. No, ty si klobuková lady. Ježiš, ten je krásny. Tak sa obliekam. Presne tak, ide sa. Oskúšajme tento. Tento kabát je super a skús toto by mohol. Tiež, vieš, keď je taký väčší. Strašne je to chutné takto. Teplúčka, vyzerá to veľmi pohodlné, ďakujem. Skús, páči Miši. No, ďakujem. Rukavice sú inak veľmi super vec. Tieto štyky. Akože mám rada neutrálne farby kabátov z toho dôvodu, že si môžeš k tomu hocičo dať potom. Určite. Keď je takýto typ farby kabátu. Je to možno trošku náchylnejšie na zašpinenie, ale to dneska naozaj už sa nemusíme. Ale keď si ho nastriekame lakom, tak sa nebude... Kabát? Áno, všetky límce, tak sa nebude otlačať. Jaká vychytávka, hej. Taká stará, dobrá. Mne sa tento kabát veľmi páči, ale... No, na mne tiež tento páči viac ako napríklad tamten, lebo mám pocit, že čím som staršia, tým mi viac pristanú svetlejšie farby.
že ma ako keby trošku rozžiaria, omladia možno, že tiež to s tým súvisí, že? Je to pravda. No, ja si spomínam tiež... bude dosť. Áno. A čiernu vždy vieš dokombinovať, dať čierne nohavice, keď nám, teda tá čierna je super. Áno, tak. Ale kombinovateľná so všetkým, takže prečo chodiť čiernom, keď sú... Toto je nádherná farba, naozaj. Aj vyzerá veľmi pohodlný ten kabatík. Áno. Možno. A je mimoriadne. Veď majú ho aj v iných číslach, takže človek si nájde, že či chce menší. Ale mne sa ľúbi tento oversize. A je to také, že myslela som si, že v ňom budem utopená, necítim sa tak, cítim sa pohodlne. Svedčí ti naozaj, táto farba sa mi páči. Netreba vôbec. Takže, naša krásna jeseň. Došli sme pozrieť kabaty, skúšame tu všetko, lebo tu je všetko pekné. Čo by som vám doporučila? Poviem vám pravdu, je teraz naozaj, že čokoládová, burgundská, terakota, zelená, olivová, síva, všetky farby sa teraz nosia, ale ja si stále myslím, že presne tie farby, čo som vymenovala, sa nosia stále. Takže není to len rokom 2025, keď to máte v šatníku, viete to stále využiť. Ja mám veľmi rada modrú, navy modrú, lebo je veľmi kombinovateľná. Mám hrozne rada čokoládovú, lebo to je najvďačnejšia farba, hodí sa podľa mňa ku každému, keď samozrejme vieš si to skombinovať. Je síce teraz trendy taká baby rúžová, tej ja moc neinklinujem ani k takým žltým, ale nehovorím ako doplnok, je to fajn, ale stále si hovorím, my sami najlepšie vieme, čo sa nám hodí a to by sme mali nosiť. Netreba sa úplne riadiť tými trendami. Oni nás tak ako trošku tak nainšpirujú, že zhruba, ale stále my najlepšie vieme už v našom veku, čo sa nám hodí, čo môžeme nosiť. Aj toto. Takže si ono pozri. No, to je vidno aj podľa materiálu, no tak s týmto v živote nemôžeš nič pokaziť a keď to máš v skrini, to je, aký by si našiel. Dáme tu bundu a dáme aj Ježiš, toto bude super vyzerať aj s tými rukavicami. Áno, nech to už je také, jak to má, no tak toto je perfektné. No, toto... No, keď skrátime. Áno. To je jastačka. Mne sa to veľmi páči, ty povedz. No ja sa v tom cítim perfektne. Je très chic. Perfektné. Áno. Jesenné farby síce nemáme tu. Ale áno, tak táto sivá je taká hrejivá. Ti poviem, že odtiaľ to dneska neodídeme, ja už to tak vidím. Tento Markej nás úplne, že pohltil. No tak ale toto si tak ty. toto som ja. No to vidíte asi všetci, že? To je ono, presne. Toto je klasika, zase biela košela. Ja mám asi, minule som to počítala, asi 26 bielých blúzok. Dali sme dole. Oskúšame, už keď sme tu v Markejne. No, perfektné kombo. Výborné. Áno, to vyzerá až slávnostne, normálne, že aj na ples. Veľmi pekné. Zrazu, áno, že? Áno. A jak málo stačí, iba vymeniť sukňu. Na modnú prehliadku, keď tak... Áno, aj na nejaký večer, gala večer, veď to naozaj je úplne elegantné takto. A to by človek ani nenapadlo. Nie, taký basic materiál, ale je to super. Áno, ale to je, o to ide, no. Vystúpiť z tej zóny, presne. Klasiky. Áno, ale táto farba sa mi veľmi... experimentálneho, alebo teda extravagantného. Tieto sú super. Inak to by aj tej šušťakovej blúzke možno bolo. Ty by si ktorý vybrala, Miška, povedz. Ja si ten šušťakový. Ano. Alebo tento, ale zase páčili sa mi aj tie sivé nohavice s tou bielou blúzkou a tou koženou. S rukavicami. S rukavicami. A teda vlastne k tomu som mala čiernu blúzku, ale neviem. Aj tie kožené šaty boli super. S tou bielou košelou.